Analytici z Národnej banky Slovenska majú pre našincov dobré správy. Z ich najnovšej analýzy trhu totiž vyplýva, že dostupnosť bývania po prudkom prepade, ktorý sme pozorovali posledné 2 roky, sa začína zlepšovať. Situácia, čo sa týka cien nehnuteľností, je kraj od kraja iná. To, čo je zaujímavé, je to, že v Bratislavskom kraji, Prešovskom kraji a Košickom kraji klesli tento rok ceny nehnuteľností najviac. No a dokonca v Nitrianskom a Trnavskom kraji ešte mierne stúpali v tomto roku, čo je dosť prekvapivé. Kvôli poklesu cien sa trh nehnuteľností nehýbe. Ľudia si nehnuteľnosti držia. Tam, kde je najväčšia zmena, sú rekreačné nehnuteľnosti. Počas covidového obdobia sa predávali vynikajúco, išli na dračku a teraz ten predaj úplne zamrzol. Zatiaľ, čo v období 2019, 2021 boli predajné ceny vyššie ako ponukové, to znamená, že na nehnuteľnosť prišlo viac kupujúcich a ceny sa mnohokrát licitovali, tak teraz predpokladám, že sú výrazne nižšie, pretože máte možnosť tú cenu zjednávať. Môj odhad je, že ten pokles môže byť niekde medzi 10 aj 20%, možno aj 25. Očakávam, že rok 2024 vo všeobecnosti na Slovensku bude pomerne turbulentný. Vláda bude musieť prikročiť ku konsolidácii verejných financií, čo v praxi znamená, že podpora obyvateľstva alebo teda pomoc obyvateľstvu bude adresnejšia, čiže tu budú dostávať len tie skupiny, ktoré ju budú potrebovať. To znamená, že stredná trieda ostane bez pomoci, zrejme pôjde hore energie, čo v konečnom dôsledku bude znamenať opäť aj nižší dopyt po kúpe nehnuteľnosti. Je to aj preto, lebo stredná trieda je práve tá, ktorá najviac si berie hypotéky na kúpu nehnuteľnosti. Rovnako sa zvýši ponuka nehnuteľnosti, prídu nové nehnuteľnosti na trh, čo v konečnom dôsledku bude mať za následok znižovanie cien nehnuteľnosti.